party. Čiže pravidlá sú takéto, jeden z hercov ide za dvere, keď sa vráti, zistí, že sa z jeho kamarátov stali blázni. Ináč musím sa priznať, že to som písal a dal som z jeho kamarátov zo S. Takže musí prísť na to, čo im je a ako sa to spúšťa. Napríklad, keď niekto povie hospodárstvo, tak Janko začne skakať na jednej nohe, napríklad. Za dvere by išiel Dano a ešte si povieme tému, áno? Že a to Dano asi nevie, či... tému vie. Je bažant na plynoch, WC je zatvorené a všade je ticho. Dano sa vybral za svojou priateľkou Myškou. Keď sa Dano od Myšky vráti, zistí, že ostatní koordinátori si robia party. Keď sa k ním pridá, zistí, že niečo nie je v poriadku. Môžeš ísť za dvere. A teraz idú osoby. Kľudne si to môžete naráčovať tak, ako ste tu mali na tej party, ktorá bola cez bažantá. Áno, presne tak. Podávať miešané drinky. Janko, pozri sa hore. Daj drinky. Daj drinky. Števo. Števo je Xena. Nech sa páči. Je tam trochu vody. Je tam čistá voda, aby ste sa nebali. Tak kefa. Vidíte ešte? Čistá je. Jo. Toto je pre teba. To nie je ukulele. Tak mandol. Jo, daj sa zase. A Filip. Každý si pamätá. Mám pre vás aj papriky, ak by ste si to chceli nechať niekde u seba. Záraž mi tu moju. Tu moju? Tu jeho záraj. Kľudne si to môžete dať do vrecka, len to neukazujte. Asi ho môžete zavolať. Máš nacvičené? Tu moju. Na party sme, ty čo sedíš? Nepamätáš si, ako máme žatia? Žiadne chlapci, ale nevravili, že vy tu nebudete cez bažant? Vy si tu robíte party? Akože ja na vás... Ja som taký rozčúlený. Ja som na vás normálne, že rozčúlený, že... Úplne ako... Áno, pokoj sa tu stají. Ja úplne kypím. Hladený nápoj si daj. Ja úplne kypím, len Nápoj si daj. Ja by som sa ťa chcel spýtať, že... Áno, počkaj, si tu písku! Poďme, šelpa! Tu na nechávaš gordo za sebou. Ako sa to tvoje robí? Ja si to podržím ukážku. No ale ja som vážne... Niečo čúlený, ale ináč fajn, že party, no. Ale ja by som chcel zahrať, vieš? Ukáž mi to, prosím ťa. Ale nie, že ako... To tak si tu navažujem. Iba jeden. Nie, ja chcem iba jeden. Dobre, takže. No, dobre. Party, no fajn, tak dajte a nechčo mi. Fajnú malinovku som si spravil. Nech sa... Ale na budúcej, keď ani ty nevíte si záchod. Nech sa troška schladím, lebo vážne som bol rozčúlený. Ešte aj som. Ako Janko, vážne, strašne sa na teba chvíľa. To je mi to ľúto, Krištáli, ale ja ťa nemôžem ani vidieť. Ani na oči sa mi proste deje. A dohodneme sa tak. Ešte aj vy sa budete smiať, no to je neuverenie. Zahraj moju. Až bolí ruka. Zahraj moju. Ó, tá tvoja. Ráno hviezdu na Zahraj moju. tma a
okrem toho ešte kopa bordelu. Nie, zahraj tvoj. Takí pohodiaci, pážanti, vieš, tí pohodiaci, čo? Oni sa tvária, že sú rozčúlení, tí pohodiaci, bažanti, ale oni... A by si sa k tým bažantom nepridal? Zahraj tvoj. Tak bažantom asi. Asi som sa bažantom narodil, neviem. Daj ešte. Tak partiu, niekto tu žije, nie? Však tak komu tu dám My to tu žije, nie? No, dáme. Budeme si to piť. Až sa pretrám, cez tých stúrek dolu, počúvaj. Ale podpíšme prezenčky. Máme oficiálna akcia, oficiálna akcia. Máme prezenčku? Dáme. Páne nápoje tu máme, ale keď nebudeš čistiť misu, tak dostaneš. A ty tiež. Čo? Mám teda si... Tam chodí na to upratko. Všetci. prezenčky. Áno, však toto je upratka, nie? Hlavne chodí, vieš. Hlavne tam chodia. Ale jeho Podpíšu všetci. prosím na nás úplne Zahraj tvoj! Janko, len im slúb, že im dáš najesť. Oni prídu. Áno? To mám asi niečo hľadať. Tušíš, že ti to je jedno. Janči asi bude chcieť podpísať pre ženčku, ja mu tu podpíšem. A ja mi tu naladím, ale to asi po partičke, nie? Když tá upratuje, tak zhruba, keď tu so sebou na party, to je, no. No tak bude asi na upratku, ale bažan nebol cez upratku, neviem, ako to... No tak skúsite ešte viac pomôcť a... No a ukážte, ako sa viete baviť na tej party. Podľa mňa jemu to je jedno. Tak hrajte ešte, nás to baví. Ja som myslel, že po polnoci budú bláznejší. Ako, prečo máš tie prezenčky? Vieš, akože treba, študenti sú tam, tak treba podpísať. Podpíšete mi, prosím, študentov? Konkurujeme plastu a pivu. Ty si nepodpísala ešte prezenčky? My si neumývajú. Janko, nepýtaj sa, už mňa už bolí ruka. A jednu aj druhú dánu. Jožko? Janči, dáme čas, kým to všetci podpíšu. Aj tak, že si nás podpíšu. Výborná bola. Kopec ľudí, Víš, ktorí ty musíme čo aj tu s tou podpísať, to kefou? budú... Čo tu s tou kefou? Ešte na party si bereš kefu? No jasné. Či to si... Ona musí byť. Si všade bere kefu. Ona musí byť. To je Ja, jedno. to musíš. Kefa musí byť, vieš. Tak Kefa. mohol by sa to troška poupratať, keď vravíš. Môžeš, akože. Tak ja som už si... Odpracoval Ešte niekto prezenčky? Podpísal? Využijeme. Že ma žije to ako mutka nešťastia, no však nejdeme nám na ten bažant. Poďme žije, to žije. Ideme? Jojo, Dobre. tu majú. No, ale však my ty nám zahraj. Jojo, daj si moju. Ale nie jeho, Čo sa moju. mám hrať, keď... Mňa boli nejaká hlava. Ja tiež sa pýtam, čo mám hrať a hrám. Vidíš? Zadávaj sa. Zas som vypnutý, ale už som zapnutý. Môžeš sa hore pozrieť na to, že kto vlastne čo robil. Blázni na party. No. Janko mal... Sa málo spomínalo. Vypať spojím do ľudia. Tudem? Podpísali na prezenčku. Áno. No, však to robíš vždy. Nejdeš platiť. Áno, ďalej. Presne, bude kefa čistá. Zachod čistý. Tekutina tvrka. Nerobím bežne. Nevedia učiť. Áno, jojo. Keď sa si otázka začne hrať. A on hral v podstate stále. Presne tak, nemal ukulele. Tak preto, že som na to neprišiel. Keď sa niekto dotkne hlavy, Jojo, zahraj tu moju.